Pán tréner, ja by som na toho Vlada ešte nadviazala, ak môžem. Či sa vám to ťažšie prijímalo, to jeho rozhodnutie ako otcovi alebo ako trénerovi? Ja. Bolo to rýchle, že? Ale uvidíme, čo bude. Ale sa rozhodol, ja ho nemôžem prehovárať ani. Dal do toho všetko, ale už asi je čas. Všetci raz skončíme. A ja tu raz skončím. Možno zajtra, možno za týždeň, možno za mesiac, možno za 3 roky, ja neviem. Uvidíme, ako sa budem ja cítiť, čo má mužstvu ešte dať. Takisto nad tým rozmýšľam, pretože vždycky musíte dať mužstvu maximum. To sa snažil aj Vlado. Došli mu sily, emočne bol vyhoretý, áno, preto skončil. Kvázi na daný moment uvidíme ho. On je jak ja, že možno sa vyspí za týždeň, oddychne si a možno zmení názor. Bodaj by tak bolo, ale asi skorej nie, ako poznám, ako áno, ale nevieme. V živote bývajú aj nepredvídateľné veci. A každého trénera hovoria výsledky a keď už cítite, že nemáte mužstvu čo dať, alebo tým hráčom, tak takisto ja odídem. Áno, čiže mužstvo potrebuje živý impuls, nevymeníte 20 hráčov, ale vymeníte trénera, čo je normálne. Čiže to sa môže stať aj zajtra tu alebo za rok. Tak ja som vám povedal, to nie je o tom, že či človek má ponuky alebo nemá ponuky, ale možno je to o tom, že čo môžeš mužstvu dať, kde hráš. Uvedome si, že hráme Champions League, čo je najlepšia súťaž na svete na klubovej úrovni a to sú ťažké zápasy. Asi pravdepodobne 80-90%, možno 100% zápasov prehráme, čiže s tým treba takisto počítať. A dá sa povedať, že keď ste tréner Slovanu a dosiahnete takýto úspech u fanúšikov, to aj tí sú fantastickí zatiaľ, ale príde čas, keď príde kritika, príde čas, keď zase vybuchnem, príde čas, keď nemám možno čo hráčom dať, možno, že áno, ale určite nebudeme kúpovať 10 hráčov podľa mojich predstav, alebo nezmeníme toto mužstvo, možno bude musieť prísť iný tréner, aby dal život tomu mužstvu, pretože Slovan sa musí pozerať hlavne na ligu. Áno, Champions League je iný svet, v ktorom my už dieru neurobíme, pretože máme ťažké zápasy, to je realita. Ja to hovorím hráčom aj otvorene a oni to cítia otvorene. Čiže vynasnažíme sa, myslím si, že môžeme doma urobiť s Dynamom Záhreb, môžeme niekde zabodovať, zabojovať a urobiť zázrak, ale realita je taká, že to je iný svet.